projekt realizujeme pre spoločnosť Retail Park Senica SRO. Realizácia začala v novembri 2019 súbežne s archeologickým prieskumom a ukončená bola 15.5.2020. Je realizovaný jednopodlažný objekt, vytvorený ako obchodné zariadenie s nájomnými jednotkami. Nájomné jednotky budú mať hlavnú predajnú plochu a zázemie pre dvoch budúcich nájomníkov s rôznym charakterom predaja. V súčasnosti, keďže budúci nájomníci ešte nie sú známi, je objekt zhotovený ako shell and core bez riešenia vnútorného vybavenia. Stavba má nasledovnú objektovú sústavu. Cukráreň a obchod, spevnené plochy, vonkajší rozvod vody, vonkajšia splašková kanalizácia a nízkonapäťová káblová prípojka. Cukráreň a obchod je jednopodlažnou budovou s oceľovým skeletom na monolitických petkách. Skelet je opláštený sendvičovými izolačnými panelmi, hliníkovo presklenou fasádou a má povlakovú strechu. Podlahu tvorí drátkobetónová doska. Budova je pripravená pre budúceho nájomcu, ktorý stanoví rozsah a spôsob využitia budovy. Na tomto základe bude realizovaná vnútorná dispozícia a vybavenie priestorov.